Ako je to s veštením budúcnosti? Ako človek kráčaš po určitej ceste. Ideš k veštici, ono ti povie, čo ťa na nej čaká. Ak sa potom rozhodneš zmeniť smer, zmení sa aj tvoja budúcnosť a nemusí sa vyplniť všetko to, čo ti veštica povedala. Ona totiž nevidí tvoje rozhodnutie zmeny, pokiaľ ty sám sa pre zmenu nerozhodneš. Tiež ťa v tvojom živote čakajú rôzne skúšky. Majú ti niečo ukázať, či ťa naučiť. Ale ak sa niečo podobné stane tvojej blízkej osobe a ty skrz cudzí príbeh pochopíš dané učenie a skúšku, nemusí ti znova prísť do života tak, aby si ju pocítil aj na vlastnej koži. Ako duša si naplánuješ nejaké učenie, ale môžeš si to naplánovať cez viac rôznych skúseností a ak to pochopíš skrz jednu, nemusia sa tým pádom vyplniť ostatné. Ak nepochopíš učenie, dovtedy sa ti bude vrácať v rôznych podobách, kým sa tak nestane.